Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Lipany a Prešov, ktorý pokračuje smer Trebejov, Kostolami nad Hornádom, Ťahanovce a Košice, pravidelný odchod 10 hodín 8 minút, prichádza na kolej 8. Stanica Tisa. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko. Stojí na koleji 8, pripravený na odchod. Upozorňujeme cestující, že najbližší prípojný rýchly smer Margesany, Tyšská Nová Ves, Poprad Tatry, Štrba, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Hradovany, Rúd, Žilina, Považská Štrita, Štrbov, Prečenka, Štrba, osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Poprad Tatry a Spišská Nová Ves, ktorý pokračuje smer Trebejov, Kostolami nad Hornádom, Ťahanovce a Košice, pravidelný odchod 10 hodín 16 minút, prichádza na kolej 8. Stanica Tisa. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Trebejov, Kostolami nad Hornádom, Ťahanovce a Košice, pravidelný odchod 10 hodín 16 minút, stojí na koleji 8, pripravený na odchod. Rýchlik 606 Liptov železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Poprad Tatry, Žilina, Trenčín, Trnava. Pravidelný odchod 10 hodín 22 minút, prišiel na koľaj 7. Povinne miestenkový vlak Intercity 521 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica a Žilina, ktorý pokračuje smer Košice, pravidelný železničnej spoločnosti Slovensko, smer Obišovce, Čartovce, Trienovce.
Skanová Ves Obec, Klienou Skanová Ves, Kejnice, Haniska pri Prešove a Prešov, pravidelný odchod 10 hodin 53 dnů, stojí na kolaji 5. Miestenkový vlak Intercity 522 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Spišská Nová Ves, Poprad Tatry, Štrba, Liptovský Mikuláš, Bylina, Penčín, Trnava,